Dobrý deň, vítajte v Lidl cukrárni, kde si dnes pripravíme skvelý mrkvový koláč. Receptov je niekoľko, ja mám doma 5 napríklad a tento, ktorý si dnes pripravíme, je z Francúzska. V jednej miske si zmiešame suché ingrediencie. Múku, trstinový cukor a prášok do pečiva. K suchým ingredienciám samozrejme ešte škorica. Premiešame. Do druhej misky si dáme mokré ingrediencie, teda tekuté olej, pomarančová šťava a žltky. Takisto si to najprv v miske zvlášť premiešame. Aby cesto bolo vláčne a nadýchané, tak si vymiešame aj sneh s bielkou. Všetko máme pripravené a teraz budeme všetko spájať. To znamená, vymiešané tekuté ingrediencie prelejeme do misky, kde máme ingrediencie suché. Vareškou premiešame. Teraz, aby sme tie masy ešte lepšie spojili, budeme postupne pridávať vyšľahané bielky a ručne jemne do cesta vmiešavať. Potrebujeme, aby nám cesto ostalo nadýchané. Postupne tie bielky nám tú masu aj zvláčnia. Posledná časť vyšľahaných bielkov a opäť premiešame. A keď to máme všetko takto krásne spojené, tak si pridáme aj nastruhanú mrkvu. Ja už tu mám pripravenú nastruhanú mrkvu, je jej naozaj veľa, pretože je to mrkvový koláč a je lepšie, keď strúhate nie na tom najtenšom strúhadle, ale na hrubšom, pretože počas pečenia sa mrkva trošku pustí šťavu a opäť ručne, jemne, poriadne miešame, aby sme naozaj prepojili nastruhanú mrkvu s každým kúskom cesta. Vyzerá, že tej mrkvy je tam veľa, ale naozaj pri pečení sa nám ona tak trošku stratí. A aby to bol bohatý mrkvový koláčik, tak si ho ešte dochutíme. A to pomarančovou kôrou, nezabudnite predtým pomaranč poriadne umyť. Ja tu mám aj čerstvý nastruhaný zázvor. A aby nám tam pridalo sa ešte viac chutí, tak tu máme pripravené orechy, brusnice a aj hrozienka. My sme hrozienka nenamočili v tú zemáku, takže môžete ich pokojne dať aj také priamo nenamočené. Zmeknú počas pečenia určite, takže nebudete sa musieť báť. No a pozrite, ja tu mám už predpripravenú tortovú formu. Na dno som dala papier na pečenie, boky povytieram maslom, ale aby sa nám na bokoch neprilepila. A vysypeme si boky múkou. Tak. Takto pripravenú tortovú formu teraz naplníme cestom. Keďže cesto je stále pomerne tuhé, tak ho v tortovej forme my pekne krásne rukou roztiahneme až ku krajom a uhladíme. Takto pripravené cesto, náš mrkvový koláč, respektíve mrkvová torta, je už takmer hotová. Pri 170 stupňoch ju necháme pomaličky piecť 50 minút. Kým sa nám bude piecť torta, pripravíme si aj krém na tortu. Pozostáva z cukru a masla, ktoré si najprv vymiešame do peny. Je dobre, keď má maslo izbovú teplotu, teda je mäkké, ľahšie sa nám vymieša do peny a potom budeme po lyžičkách pridávať krém mascarpone a zamiešavať. Tak máme tu poslednú časť. Pozrieme sa na krém, krásne vyšľahaný. No a kým sa nám mrkvová torta upečie, tak krém si môžeme dať zatiaľ do chladničky. Keď je mrkvová torta upečená, necháme ju aj samozrejme vychladiť, až potom budeme servírovať. Je dôležité, aby bola vychladená, aby nám krém, ktorý si ešte budeme na ňu dávať, pekne držal. Vidíte, pekne aj s papierom sa nám to zdvihneme z dna a potom položíme na servírovaciu podložku a papier krásne zlupneme dole. A my môžeme na vrch dať poriadnu vrstvu nášho krému. Jednoducho rozprestriete po torte. Až ku krajom
Keďže súčasťou mrkvovej torty je aj pomaranč, tak ten použijeme aj na dekoráciu. Poriadne si ho predtým umýte, samozrejme najlepšie pod horúcou, tečúcou vodou, aby kôra bola naozaj čistá a potom strúhajte vždy len tú oranžovú časť. Do bielej už nezachádzajte, pretože tá je horká. No a keď už máme koláčik takto krásne upečený, nazdobený, poďme chutnať. Pozrite, tá mrkva, o ktorej som vám vravela, aby ju bolo vidieť v koláči, je preto tak nahrubo nastruhaná, lebo tu je ju naozaj vidieť a ja verím, že takýto mrkvový koláč bude chutiť aj vám. A keďže je to môj obľúbený, tak ochutnám aj ja. Dobrú chuť.